Čo robíš? Klimatizáciu opustili. Ale... Asi, nie, veď, aby ho konečne zobrali, veď troška ma sleduj, nie? Ja? A to dýchaš? Yes. Prednes. Áno. Nie, umelecký. Áno, áno. Postaví, no, jasné, jasné, áno. Musíš dýchať, no. Strašne, áno. Prežívať to musíš, áno. Jet van. To bude o cigaretách, alebo čo to... Čo tu trepeš? O akých cigaretách? Čo, detva, ne? To boli také, ne? 10 kusov bez filtra, 90 halérov, veľce dobré, také. Fajné boli, čo? Ale ne? Ja nehovorím detva, ne? Ale detvan. Ja detvan, aha, no. Detvan, aha, tak to boli také fajnovejšie dajaké, asi s filtrom, ne? Potom boli stovky detvan, áno, áno, to boli deluxe také, fajné, veľce dobré, no, poď, môžem. Bože, ale nie, detvan je človek, nie? Ano? No, ten, čo žije na detve, je detvan. Tak už som počul, že takto žije na vode a na chlebe, ale že na detve takto žije. To jak vyzerá? Detva, no. Prosím ťa, prestaň už s tým fajčením. Áno, dobre, no. Detva, to je kraj na Slovensku a tá báseň je o ľuďoch, čo tam žijú. Ho, nie? Chápim. Dobre, no, už tomu rozumiem, môžeš. Môžeš, no. Ale na to som povedal. No. Upokoj seba, no, poď. Začínam. Poď. Stojí vysoká divá poľana. To bude o mojej svokre toto počúvať nakoniec, nie? Prečo? Vysoká divá a stojí. No však to je... Moja svokra každý večer takto s tým valcom stojí pred dverami, ne? Čaká, jak idem s krčmi a hneď mi povie, počúvaj, Láslo, ja tomu nerozumiem, jak ty môžeš toľko v tej krčme sedieť? A ja jej na to hovorím, Aňu, vidíš, nerozumieš tomu a motáš sa do toho furt, no. Svokra. Láslo. Áno. Poľana. Áno. Nie je žena. Nie. No. To je niečo ako veľká lúka. Počka, počka, tá veľká lúka stojí. Čo sa tam tsunami prehnalo, alebo čo sa tam stalo? Nie? No tak raz sa stalo, áno, nie? Že sa mi postavila lúka a tresla ma do čela, áno. Ale to som mal 3,2 promile, takže to je iné, načo, no. Láslo, to ano. Je len básnický obraz. A toho som sa obával, no. Najviac týchto obrazov. No poď. Takže ešte raz, stojí vysoká divá poľana, áno. Mať stará. Ohromných stínov. No to som rozumel iba stará, počúvaj. A čím ďalej hovoríš, tý viac na moju svokru podobá toto, normálne, ne? Čo si furt plecíš tú tvoju svokru? Lebo mi to pripomína tá Poľana. Vysoká, divá, stojí, stará, svokra. Nie, normálne, počúvaj ma. Poľana, krycie meno svokra. Poď, môžeš. Vieš, ja budem pokračovať radšej druhou slohou, tam už sa tá, ona, Poľana, nespomína. No. Halo, Ištene, poď, no. Počúvaj. Ako by detva obrov nemala. Mať zrodila v poli syna. Koľko? Čo zase koľko? Nevieš, čo to je mať? Ja mať, no mať jediné som rozumel. Áno, mať, lebo to je klasika. Mať, áno, oni, Shakespeare. Mať či nemať? Trť! Čo trť? Mať ako matka. Áno, a porodila na poli syna. Na poli? Akože čo, iba hlavu? Alebo čo? Taký defekt, alebo čo sa stalo, alebo že od nôh dole, alebo jak to porodila to dieťa, čo? Ne. Nie, celého zdravého syna porodila akurát, že na poli. Joj, počkaj, jo, tak ona potom čaká dvojičky, moji milí, áno. No, nie? No, tak prečo? Lebo, to jakže prečo, tak lebo keď celého jedného zdravého už porodila, ale to je len na poli, tak druhé je ešte vnútri, áno? No, musíme potlačiť, mamička, áno, dýchame. Príde kontraakcia, šup, a je to vonku, vybavenie. No, dobre bude, neboj sa. No, pokračuj, dvojičky sú už tam. Trávovú plachtu porozvíjala. Mohla oprať ináč. Čo tu trepeš zase? No túto onú plachtu nemohla, však to trošku hygieny treba pri tom pôrode dodržať. Ne, nemôže byť od trávy tam tá plachta, no však teda... A ináč tráva sa strašne zle pere. To musíš, oni, Persil Green Power na 40 minimálne, áno? To není sranda, počúvaj. Nie, Láslo. Čo? Básnik tým chcel povedať, že dieťa bude na tráve. Ešte ani nenarodilo, už je to narkoman. Toto je, to je taká sociálna kritika toto, nie? To kto napísal toto? Sládkovič. No, Juhoš. Ole, jasné, no. Jasné potom. No, poď, Láslo, to je taký básnický obraz. Áno. Dieťa spí v lone prírody.
No. Na tráve, no. Na poľane. Naťahané, dobre, no. Poď, pokračuj, no. Trávovú plachtu porozvíjala. Z buka na buk ju pripína. To som rozumel, ano. Prvý raz oči šuhaj roztvorí. Čo vidí? Čo sa ma pýtaš? Ja som to napísal, no tak čo ja vím? Ja sa teda nepýtam, to sa Sládkovič pýta sám seba a hneď sa odpovie. Počúvaj, on si nešmaril dačo predtým, jak toto on napísal túto hovadinu. No dobre, tak poď pokračuj, no. Čo vidí? No čo vidí? Výsosť Poľany hory a opachy nezvratných skál. Chudák derek, prvý raz otvorí oko, hneď opachu daj, akú tam zbadane. Však musel som taký šok, že nebude rozprávať do 5 rokov, podľa mňa. No, poď pokrač. A spustí zraky prvé v doliny. No, a je to tu, oči mu vypadli, áno. Spustil zraky, padajú mu, takto sa kotúlajú dole do dediny, tam prvý dom od dvere, ťuk, tam to klopno, poď. Čo vidí? Ale čo sa furt pýta, čo vidíte, Doni? Karadžič, čo je on? Sládkovič! No, Sládkovič. To je taký kvíz majsteron, alebo čo? Furt sa pýta, čo vidí? Kam išiel? Odkiaľ prišiel? Kto to bol? Čo tu robáte oči pri tých dverách? No.